Čaute, v dnešnom videu, toto bude skôr také random video, keďže chcem byť youtuber, ale neviem proste, aké videá natáčať, že s čím proste začať. A všetci hovoria, že najťažšie, teda najlepšie, čo je spraviť, tak je proste, že začať. A ja neviem, že čo mám zatiaľ natáčať, no tak proste toto je také random video, kde mi môžete napísať, čo by som mohol natáčať. To kúkujem preto, aby ste nepoznali, že kto som, dám si ju ešte viacej, aby ste mi iba oči boli vidieť. Mám tu takúto náplň do tohto 3D pera a určite chcem dosiahnuť niekedy, proste ja to ešte aj tento rok to dám, ja začnem natáčať videá a mne sa to proste podarí, ja tomu verím. A z týchto dvoch vecí si teda pôjdem vytvoriť taký, možno takýto malinký YouTube button, ktorý si potom dám tuto na stenu a vždycky, keď budem video natáčať, tak ho uvidíte a ja proste budem ho každý deň vidieť a mne sa to proste splní, ja tomu verím. Takže rovno nebudem to ďalej predĺžovať a idem to robiť teda s týmito vecami. Idem to robiť na stole, takže najprv si tu musím nejako nastaviť ten statív, ktorý teraz vlastne natáčam na mobile a potom to tu nejako proste ukážem a pôjdem to robiť a potom na konci to ešte ukážem a niečo si ešte k tomu povieme, lebo teraz neviem, čo vám moc povedať. OK, takže už to tu mám nastavené, toto aby ste mi moc nevideli izbu, ale akože to mi je jedno, to na videách potom budem asi ukazovať. Už tu mám tu teda pero, mám tu k tomu ten filament, nebudem natáčať hej len takéto videjka, ale rozmýšľam, že hej zapnem si takto svetlo, bude to asi lepšie. A mám asi takúto proste veľkú položku, je to, môžem ukázať, čo ja viem, proste moc veľké to není, hej, možno takto. Nie je to moc veľké, hej, ale to nevadí. Keby, akože, lebo pozerajte, toho náplne už moc nemám, ale keby náhodou mi ešte zostane, tak by som to presunul ešte na nejaký papier. Ale teraz hlavne ideme spraviť, že aké veľké, akože na dĺžku to bude. Takže musí to zatiaľ ísť, len ešte ten filament to tuto bere. A už to začne, už by to mohlo začať tlačiť. Už to ide. Dobre, takže takto idem. Ja by som to dal, že asi potiaľ to, hej. A už takto išiel vrstviť a proste ďalej. Aby to bolo čo najväčšie, sa teda budem snažiť, že dávať, aby to nemuselo byť ani také hrubé, ale proste aby to bolo dosť veľké a potom ten nápis, čo tam je, že to meno a že koľko ste dosiahli, tam napíšem, spravím nás to také timelapse, že zrýchlené, keď sa tam niečo bude diať, no tak vám to keď tak už potom dohovorím a poďte sa teda na to pozrieť. Takže začal som to vlastne robiť, zo začiatku išlo mi to celkom, ale začalo sa mi to na tom modrom, tak jak keby priliepať, neviem, proste netlačilo sa mi to tam moc dobre, som to tak keby utlapkával, aby to malo čo najrovnejší povrch a potom sa mi tam aj prilepil prst, celkom to akože pálilo, lebo však ten filament, keď sa páli, no tak nie že páli, ale rozstavuje, no tak je celkom horúci, tak som to zlepil z tej modrej veci a začal som to tlačiť akoby na ten stôl a dúfal som, že sa mi to tam neprilepí, ale nakoniec sa mi to tam lepilo potom, jak uvidíte a robilo sa mi to na tom stole lepšie, lebo na tej modrej hovadine nebolo to moc dobré. A teda už to potom vyzeralo takto, akože je to celkom malé, ale ten koniec, teda na konci to bude vyzerať veľmi dobre. Toto už som to skoro úplne dokončoval, toto je vlastne tá finálna veľkosť, čo už aj bude. Zostávalo mi už iba trošku tej náplne, jak môžete vidieť, za chvíľu to ukážem, tak som sa to snažil čo najviac akože využiť, aby mi to vyšlo. Fakt len nejakých 10 cm mi možno zostávalo. Tak som to rýchlo dorobil a potom som tam išiel ešte vyplniť tie jakéby diery, alebo neviem, jak to mám nazvať, s tým kúskom, čo mi zostal. Tak som to tam vyplnil, aby to nebolo úplne priesvitné. A už som to išiel len pozrieť, že ako to proste vyzerá finálne ten, nie že produkt, ale jak to proste bude vyzerať a potom tam už vlastne iba dokreslím na to ten YouTube button a to. V ruke to vyzeralo asi nejako takto, fakt to nebolo nejaké veľké, ale takto to nejako bude na tej akože stene a tam bude už len niečo napísané, tých 100 000, moje meno a potom som sa chcel pozerať, že jak vyzerá YouTube button, lebo aby som sa mohol od niečoho inšpirovať, takže
akože také, keby biely je ten nápis a ten YouTube button, akože to veľké, že to, YouTube toho loga, tak bolo také proste strejborné, ale to ja nemám ako napodobniť, lebo nemal som strejbornú farbu a nakoniec z tých farieb, čo som mal, no tak som si vybral túto žltú, lebo hodilo sa mi to k tomu najlepšie a začal som to robiť a túto som si len skúšal, že či to bude sedieť, že ako to tam bude, ale chcel som to nerobiť hneď na to, keby sa mi to náhodou nepodarilo, takže to spravím najprv na stôl a potom to tam prilepím a to som vlastne aj robil, toto už je to logo toho YouTube, to sa mi celkom na prvýkrát podarilo a takto budem robiť tie čísla, že to je 1 a 0, potom som to už iba zopakoval a išiel som to teda už na to lepiť a takto to vyzeralo predtým a vlastne vám ukážem iba strih, že jak to tam má byť a jak to už bude hotové a ten výsledok za mňa bol akože veľmi dobrý, ale moc mi to nevyšlo, lebo zmestilo sa tam proste iba tých 10 000 a tá 1,0. Zle som to vypočítal, takže skúsil som to tam takto nejako dať, že akože či to ešte nejako nefixnem alebo niečo, že či to nebude aj takto dobre vyzerať, ale mne sa to moc nepáčilo, takže som ešte tam skúsil napísať teda to meno a dúfal som teda, že to akože bude vyzerať pekne, ale proste sa mi tam nepáčilo to, že to vytrčala tá 1,0, tak som sa to potom vlastne zajtra rozhodol, že to ešte opravím, ale to uvidíte až za chvíľu. Teraz som to skúsil, že teda jak to bude vyzerať na tej stene, ale okrem tej 100 000 sa mi to podľa mňa akože podarilo, vyzerá to fakt jak skoro reálny YouTube button, ešte tam je síce niečo tuším chýba, ale nie je to úplne akože nejako real, takže tak to teda vyzeralo predtým a nebolo to zlé, ale chcel som to opraviť. Takže máme ďalší deň a jak som to tu včera lepil, tú 100 000, tak proste nevyšlo mi to tam, mal som tú jednotku proste, že trochu posunúť, nulu posunúť, takže mi napadla vec, že máme tu takúto zázračnú nožičku, neviem, že nožičku, vecičku, ktorú neviem úplne, či môžem ukazovať na YouTube, ale hádam hej, a proste sa to posnažím nejako stade zlepiť, jak môžete vidieť, že hej, tuto som to už trošku skúšal, tuto takto, a celkom to ide, ani tam nezostávajú tie také čmuhy, takže ideme na to, aké to bude mať celé dole, tak sa vám ozvem, ale asi uvidíte z toho aspoň, ako to budeme robiť. Takže a tie čísla som sa snažil stade dať preč nejako takto, celkom to, akože z začiatku mi to išlo, ale potom moc ani nie, ale nakoniec som to dorobil až do takéhoto stavu, že tú jednotku som dal preč a 1,0 a vlastne z 1,5 a tiež vlastne z druhej polku, ale chcel som to akože posunúť teda, takže som si zasa skúsil, že jak to bude, dal som si nejaké 2 jednotky som si skúsil a nejaké tie 0, aby nebola len 1 a tie, čo tam akože boli tie kúsky, no tak som nemohol nič iné s tým robiť, ako to opraviť. Medzi to som dal ešte 1,0 a konečne mi to začalo vychádzať, ale tie jednotky sa mi predtým nepáčili, takže vlastne bolo to takto, ostrihal som stade už iba tie veci a dokončil som to. Potom som zobral lepiacu pásku a chcel som to akože, aby to takto nejako som to tam mohol nalepiť a odstrihol som, teda najprv som si porovnal, že ako to tam môžem dať a nemal som už toľko tej pásky, no tak som to dal na polovicu, aby som ušetril tej pásky a aby mi to vlastne aj vyšlo a vyšlo mi to akože celkom dobre a už som to iba pozatláčal, toto som ešte odstrihol a tie pásky odlepil, ale to mi celkom nešlo. Tá prvá, hej, ale tá druhá, akože toto je zrýchlené, ale moc mi to nešlo dole, neviem prečo. A potom som to tam vlastne, hneď ak som to odlepil, no tak som to už išiel iba dať vlastne na tú stenu a akože neviem, povedzte vy, ale mne sa to akože celkom páči. Rozmýšľal som, že kde to dám, ale dal som to sem, áno, sem som to dal a takto to tu vlastne už bude asi aj navždy, jedine keby som to ešte zlepil dole. Takže už je toto koniec videa, jak môžete vidieť. Toto je teda ten výsledok, čo sa mi to podarilo. Podľa mňa sa mi to extrémne podarilo, mne sa to extrémne teda páči. Nezabudnite mi napísať nejaký komentár, že čo si o tom myslíte, že či je to akože v pohode, či sa vám to páči, určite mi dajte odber, like a toto je už teda pre toto video všetko a čaute.